On tam někdo jede nebo co? Tady píše Horus. Jsem tady, Horus, že jede s Jagim. A pozdravuj ode mě. Dobre, 18 sekúnd. A kdy tam jedeš, Horus? Sedmnáctýho, jo? Já jsem taky přemýšlel, že bych tam k němu jel. Dobre, takže ideme tadeto. Prestrelka, keby niečo, ináč ideme popri ceste a nazeráme na ich stranu. Všetci RTVčko, ideme tadeto. Kebyže ich náhodou stretneme na tej križovatke, aby sme sa tam hneď prestrelali. Dajte si R-ko, nahoďte si rýchlosť už teraz a ideme. Dobre, doprava. Nikde nič, takže RTVčko spotuj tu, pomaly, ja idem spotovať base. Jsou zakempený. Pre istotu sa pozriem. A6, P4. Dobre, takže z RTV takto, dobre, super. Chalani, vy, čo ste tu, sa trošku rozložte, nebuďte pri sebe, aby keby oni chceli strieľať, aby museli pohybovať tými cieľmi. RTVčko poza cestu, poza cestu, choď. T30, RTVčko, ty, Cromwelly, zatiaľ ostaňte. Dobre, začnite to tam smažiť. RTVčko, ty sa choď až tu, odtiaľ to ich môže spotovať. Tieto dva Cromwelly už stoja, už tam strieľajú. Můžu si zpět. Tak. Andres. Dobre, ešte môžeme strieľať. Andres so mnou doľava. Ty vole, ty jsou těžce zakempený. Dobre, Goldy. Ideme na to. Kto mi tam ide? Horus, nechod tam blízko. Pekne z diaľky. Hraje na spotera. Hellcat. Můžete toho Hellcata? Skoro. M6. Ale no... Pekne v kľude.
KVsko. Dobrá práca. Prečic. Dobre, KV85 ide preč, takže rozbite tú 150-ku. Nakl zozadu, skús trošku takto viacej z tejto strany. Aby on musel otačať to dielo. Dobre. Ta 85 je směrem k vám, jo? Dobre, kto je plný? Nakl. Môže ísť blízko. Dobre. Dobrá práca. Další CVSP za jak dlouho? Hezky se destruovali. Za 15 minút asi. Nie, my sme to rýchlo dohrali, o 6:30 asi začne, takže už 15 to naskočí tak. 19:15 naskočí ďalšie. A Rúz, ty máš vypité? Vtedy si taký odvážny. Dobre, dúfam, že ste sa usmievali, som to nahrával.